Dobrý deň. Môžem vás navštíviť na chvíľu? Dobrý deň. Radka? Áno. Radka a Fero? Áno. Mohol by som vás navštíviť, Radka, na chvíľu? Ďalej. Nebude vám to vadiť? Nie, nebude. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem vám. Dobré ránko, takže čakáme na chemoterapiu. Dneska je tu prekvapivo málo ľudí. Začalo to ako s chrbátom. Medzi lopatkami, ako tam ma začalo bolieť, ale po týždni, už ak som bola na neurologii, už ma začalo aj tu bolieť, že už to išlo z jednej strany do druhej. No potom po nejakých dvoch, troch týždňoch prišli výsledky, že ako je ten nádor zhubný. Rakovina pankreasa. Zhubný nádor. Lekár povedal, že ti zostáva možno 2-3 mesiace života. No, mesiac, najviac dva. Tak zoberte si, že človeku nič nebolo a keď si predstavím, že mám dve malé dievčatá, ktoré zostanú bez mamky, je to ťažké. A s tými bolestiami, ako čo, všetko, ako som si vytrpela. Deti plačú pri vás, mamka, čo ti je, mamka, čo ti je. Potom ako vysvetlíte 8-ročnému dieťaťu, že má mamka rakovinu a že môžem zomrieť odkedy. Tá chemoterapia by mala vlastne potlačiť ten nádor v pankrease. No mal by sa tým zmenšovať tou chemoterapiou. Tam ide o to, že keď je takýto veľký, že ho nemôžu operovať? Že je strašne veľký, že nemôžu ho. Musia ho zmenšiť, že by sa... Na to slúži tá chemoterapia. No, prišli sme po chemoterapii domov. A ako sa cítiš teraz? Slabo a unavený. Toto ste vo svojom byte? Nie. Podnajme. Koľko platíte mesačne? 355. A príjem máte 370. Jako prežijete, vyžijete, Fero? Nevyžili by sme, ale nám strašne veľa ľudí pomohlo. Či už to bola rodina, sestry moje, brat, alebo Radkina rodina. No, konečne moju drahu po 2,5 hodiny pustili z chemoterapie. Niekedy sme tu až 4 hodiny. No. No, aj miláčik, tak ako? No, dobre. Manžela máš dobrého? No, ja mám manžela dobrého, áno, nestežujem si. Stará sa o mňa, ako pomáha mi, veľmi mi pomáha. Akú máš manželku, Fero? Zatiaľ žiadnu. Ale... No, lepšie povedané, áno, zatiaľ ani manžela, že ne, lebo my nie sme... Tak, že vy nie ste svoji. Nie, my nie sme svoji. Tak ako ja som tu žila ako tiež po svadbe, no ale tiež ako nedarilo sa nám to všetko tak zonačiť, že by sme ju mali. No ale teraz sme si povedali, že keď už prišla tá choroba, že aspoň kým som ešte tu, že by proste, že by mali spomienku aj to, že by proste sme boli rodina. Vieš si predstaviť ten moment, alebo je to pre teba aj taká pekná predstava, že vidieť tú svoju ženu v bielom a... Tak... Lebo totiž vy už máte dve deti, je to proste iné trošku. Mne všetko, čo ju učíne šťastnou, tak to učíne aj mňa. Prečo by si chcela, aby mali vaši svadbu? Lebo skoro celá naša rodina už mali svadbu a chcela, aby mali aj naši rodičia a že by mamka už bola konečne neposlala. Aha, takže vlastne mamina by si zmenila meno po tatinovi a vy máte meno po tatinovej vy dve. To znamená, že mamina z vašej štvorčlennej rodiny je jediná, ktorá sa volá inak. A vy by ste chceli, aby konečne ste sa všetci štyria volali rovnako. No tak ale veď to je vážny dôvod. To je vážny dôvod. Počúvajte, to si myslím, že by sme s tým aj mali niečo urobiť. Čo vy na to?
Chceli by ste, aby mali tú svadbu? Návšteva dôležitej osoby, bez jej povolenia by sme nič nemohli zorganizovať. Dobrý deň. Som veľmi rád, že ste si na nás našli čas. Pán farár je farár Nálepkova. Áno. To znamená vlastne teda farnosti, pod ktorú Radka spadá, a to už sa vlastne dostávam k tým dvom ľuďom, o ktorých my sme spolu hovorili. To je Radka a Fero. Súhlasili by ste s tým, aby tá svadba ich mohla urobiť tu u vás v tomto krásnom kostolíku, povedzme o týždeň v sobotu? Myslím si, že nie je problém. Obidvaja spĺňajú podmienky, takže poďme na to. Ďakujem veľmi pekne, pán farár. Všetko dobré. Majte sa. Ďakujem. Počúvajte ma. Radka, Feri, dievčatá, bol som v Nálepkove u pána farára. A pozdravuje vás. No a budúci víkend máte svadbu. Budúci víkend? Vidíme sa na svadbe? No to určite. Určite áno.